V horkosti je moja radosť, v beznádeji moja dôvera. V Tebe, Pane, je dobré všetko, čo dáva Tvoje otcovské srdce. Nedávam prednosť útechám pred horkosťou, ani horkosti pred útechami, ale za všetko Ti vďaka, Ježišu. Mojou slasťou je hľadieť na Teba, nepochopiteľný Bože. V tomto tajomnom bytí prebýva môj duch. Cítim, že tam som doma. Dobre poznám príbytok svojho ženícha. Cítim, že nie je vo mne ani jedna kvapka krvi, ktorá by nehorela láskou k Tebe. Ó, nestvorená krása, kto ťa raz pozná, ten nič iné nemôže milovať. Cítim bezodnú priepas svojej duše a nič ju nenaplní, iba sám Boh. Cítim, že toniem v ňom ako zrnko piesku v bezodnom oceáne. Mária, otvárame svoje duše darom a milostiam, ktorými nás túžiš zahrnúť. Ďakujeme Ti a oslavujeme ťa, lebo nás miluješ nehynúcou láskou. Naša Matka a Kráľovná, vypros nám Ducha Svätého, aby naplňal naše životy svojim teplom a svetlom. Modlíme sa spolu s Tebou, aby vyliatie Božieho ducha prijali i tí, ktorí si zatvrdzujú srdcia. Ježišu, hľadíme na Tvoju tvár a v Tvojom eucharistickom srdci nachádzame prameň Tvojej milosrdnej lásky. Ježišu, dôverujeme Ti a prosíme, aby toto zvolanie prebývalo i v srdciach úbohých hriešnikov ako tichý šepot. Daj im spoznať spásnu moc svojej vykupiteľskej krvi a urob z nich znamenie svojej víťaznej milosti. Svätá Faustina, oroduj za nás i za celý svet, spolu s celým nebom i s dušami v očistci, aby sme odpovedali na Božie plány pre svoje životy.